Zdravím všetkých divákov tohto videa, vítam vás pri dnešnom singleplayerovom dobrodružstve z Minecraftu 1.3. Ako vidíte, sme na nejakom nezvyčajnom mieste, a to sme v našich baniach a niektorí z pár máme naspäť. Ale tuším týmto, a ako vidíte, mám 11 diamantov, ktoré som vykúpal fortunom a ešte som vo skrine našiel nejakých ďalších 8, takže nie sme s diamantami až na tom tak zle, takže je to celkom dobré. Tuto baňu som si vykúpal vo skrine. Ešte to nemám dorobené, pretože nechcem sa mi ťažiť drevo na rebríky. Obral tie dreveno. V dnešnom dieli by som... Neviem, čo by som chcel. Ale asi... Naťažené mám, takže... Asi možno pôjdeme ťažiť tu. Teda stávať tu XP farmu. Ale neviem, fakt, neviem. MG hra napísu, počkajte. Normál. A hneď vám ukážem ešte, čo sa zmenilo na mojej výtvarme. Už to mám celé upravené, takže funguje mi to. Normálne som s tým, že creepera, ktoré rýchlo čekajme. Vidíte, mám to celé upravené. Ja si to postavím dva vysoké, lebo nie som chodil z ambície, ale to je jedno. Vidíte, tu som to tak zasadil. Mám to tu, proste tá voda mi to tak splaví, tak a potom je to taký redstone fail. A to je dobré. Aha. Som kašľala na to, už sa mi to nechcel robiť, už som mal na to nervy. Som to spravil hen tak. A v dnešnom dieli by sme si asi mohli ísť fakt pripravať tie priestory na tú XP farmu, alebo nie, viem, čo som chcel zrobiť dneska všetko. Viem. Budem potrebovať veľa dreva. A pôjdeme na nejaké drevo. Keď tam nestačí na čestko. Ak budete počuť nejaký taký zvláštny zvuk, tak to máme na vysáva. Všetko dám, ja to kašlem. A tie diamanty mám tu. Vidíte, 8 diamantov, 19 diamantov. Takže je to celkom dobré. A v dneškajšom dieli budeme robiť farmu na kravy. Takto a ešte si pôjdem na nejaké tu drevo. Zase mi to nejako laguje, takže sa vám spravím. A hneď tu máme jednu kravu, super. Vôbec neviem, jak to spravím, možno to spravím tak, že oni proste padnú, tam bude nedrák, ale ešte nedrák nie. A v ďalšom dieli by som ešte vo skrini si nakúpil trochu ironu a pôjdeme sa pozrieť do pekla. Že máte sa na čo tešiť. Pardon. O, ty hajzel. A to takto búcháš. A vôbec nemám tušenie, kde si tú farmu spravíme, pretože... Áno, mohli by sme tam. Tam by to bolo aj celko dobré. Si vycraftím sticky. Máme stack a 20 fensu. Ešte fence gate. Dobre, že sme si nechali tie paličky. Takto.
просто устраним тум. Так-то бито остачило. Presně mi to vystane, nebo úplně presně bude na 20, dobré, to je jedno. To jsou někde kravy. Kde? Kde jsou ty kravičky? Teď mám. Kde mám? Věc jsem jich tu před chvilkou viděl. To jsou kemperky. Dobre, tu je ta jedna, ale kde... Prava, pojď sem, prava, pojď sem. A pojď tě. Ježiš, ty jsi tupá. Aha, no, čupám. Kokos, pozrite se na ně. Jste tě moudré kravy. Už oni jsou úplně retardované. Já se mi můj pes snaží dostat do jízby. Kokos. Hentě byly retardované. Pojďte. Hlavně jich tam nespadne hlava. Okej. Pojďte, kravičky. Kdo to bude pro... Já jsem tam bugol. Ježiš, ty tupá krava, pojď sem. Pojď sem. Jestli kokos. Je to trošku bugnuté, alebo niečo, pretože to je úplne retardované. Pravde budete počuť vysávač. Ja si stiším zvuky, jasne, také dve. Keď to je OK. Já si spravím lopatu a jdem si hned enchantment. Protože tu nemáme. Z těch diamantů se dobře zarábají levely. Umbrechu. Yes. Yes. A ještě co teraz v tomto dělí spravíme, si nakopeme obsidian na ten portál, budeme ho potřebovat 8. Takže jdeme tam pri lávu. Protože se vám spravedlím za ten vysávač, ale tak máme zatvorené dvere, tak to je počuť, to je dobré. Nevím, spadnu do lávy. Ale jinak zvláštne miesto pre obci lávu. Také hoci, jaké zaspané. Omg. Já jsem se úplně zlakol. A viete, čo som sa dozvedel dneska v jednom videu, že Creeper. Creeper dáva úplne, že vraj, mega damage. A teraz to je 1.3. A zajtra je, dneska je 37. a zajtra bude prvé, teda 31. a potom bude 1. A 1. by mala vyjsť tá 1.3. už oficiálne, len, lebo toto je len snapshot, teda snapshot previsť. Zakop sa voda.
ty vole. Tak napisím ještě s... Ja, ale mne sa zdá, že to je pomalé. A ja spravím s tými diamantami si takú jednu vec, že... Pozrieme ešte, že ja si proste spojím tie dva krompáče. A vznikne mi jeden neenchantovaný. A ja sa proste vyexpím na nejaký 13 level a skúsim si tam dať nejaký fortune alebo niečo proste, lebo ten upranking je dosť... na hovno. Hovno. A to sa mi tam dosť neoplatí, keď už tak... Ježišmarja, keď už tak efficiency alebo unbreaking. To bolo aspoň lepšie, ale... Máme 7, 8 potrebujeme. 8. A už je noc, ty kokos, rýchlo kopty. Ja teraz rýchlo utekáme domov, pretože je noc. Noc sú creepery. Creepery vybuchujú a ja mám radšej diery. Tak, sú už ciganty. Ja mám creepery aj na. Trošku zvláštne mať creepera na streche. Ne, spadne tam. Teraz spravím také úplne epické schody dole a bude to úplne najlepšie. Tak, tak. Serem na to. Sedem vyspať a potom si postavím už ten portál, ale do pekla pôjdeme až na ďalšom dieli, takže... OK, ale ja nemám flindu. Lebo... Vidíš niekde flint? Vidíte ho? Ja nie. A máme grejvo, takže to je dobré. A možno si je. Máme flint. Koľko sú ešte tí dvaja na streche? Fuck.
Já mám málo obsidianu. Ještě 10 potřebuji. OK, takže já to asi stopnem a potom, keď budeme mít dva obsidian, tak to znamená pustím, takže začal. Takže jsem zpět, jako vidíte, mám tu obsidian a ten dva chrypery, čo byly na streche, tým vybuchli, len jeden, ale já zničil co tam. A jako vidíte, je to peklo, tak já se s vámi rozlučím takýmto pekným pohledem. Počkáte. Takže čaute.